sa nebudem bicyklovať, ale pozerať ako ujo natáča. Európsky týždeň mobility prebieha každý rok od 16. do 22. septembra a umožňuje obciam a mestám využívať alebo vyskúšať si alternatívy trvalo udržateľnej dopravy, ako je napríklad verejná doprava, pešia chôdza či cyklistika. Motivovaním jednotlivcov, aby využívali trvalo udržateľné spôsoby dopravy, môžeme znížiť emisie uhlíka a zlepšiť kvalitu ovzdušia. Do Európskeho týždňa mobility sa každý rok zapája aj naša škola. Počas týždňa sa venujeme témam ako bezpečná chôdza, jazda na bicykli či kolobežke, ktorá sa stala veľmi obľúbeným dopravným prostriedkom. Okrem toho, práve v pondelok 20. septembra prebehla na našej škole akcia Deň bez aut, kde sa žiaci spolu s rodičmi snažili využiť pri príchode do školy iný dopravný prostriedok ako auto. Deti si vyskúšali zručnosť v jazde na bicykli a kolobežke a vedomosti z dopravnej výchovy. Vyskúšali si jazdu cez prekážky, kde sa snažili dokázať, že bicykel vedia naozaj ovládať. Okrem toho, najdôležitejšie však bolo, že sme si mohli so žiakmi opäť pripomenúť, ako dôležité je chrániť si naše životné prostredie.